Čože? Čo máme na mysli, ak povieme, že niekto má akcent? Čo ja vím, čo mňa to nezaujíma. Ja mám 100 rokov, ja idem domov ožrať tyča. What the fuck? Sorry. Čože? Čo máme na mysli, ak povieme, že niekto má akcent? Čo ja vím, čo mňa to nezaujíma. Ja mám 100 rokov, ja idem domov ožrať tyča. To je debil, no tak to jsem neviděl. Smrta jedině co? No tomu je teda. Zastav to a dělej. Hovno. Není mu nic, vole. Je mu hodně. Hovno. Sorry. Mission complete. Solid work.